Takže čau všetci, ja vás vítam u môjho nového videa a dneska tu máme znova hru Fortnite a dneska máme tu znova špeciálne video, pretože jak podľa názvu ste si mohli všimnúť, tak dneska zahráme s performance modom, čo vlastne je mod, že vám to trošku zhorší grafiku, ale máte zase viac FPS-ok, takže dneska si tento performance mod vyskúšame a my môžeme ísť na video. Aha, na ten strom. A že posilní FPS-ka, pozri jak to seká. Ty kokos, toto je Fortnite alebo Pac-Man? What the hell? Čo ti šibe? Jak ma mohol zabiť? On mal špeciálny krompač, to... Pori... Bráško, on čo robí? Ináč najväčšia nevýhoda tohto performance modu je asi tá zóna, že ju zle vidno. To sa mi najmenej páči, čo som videl. Tie stavby, keď do nich sekám, tak sa vôbec nehýbu, že by do nich niekto udieral. Ono to proste sa len zničí. Ty kokos, ale inventár nejako inak vyzeráte náboje, aby to zjednodušilo grafiku. Ty kokos. Niekto po mne snajpí, ale tieto stavby, okej. Mám brokovnicu. Ten týpek musí byť taký nasratý teraz, že ma nezabil, keď som mal len pištolku. Teda iba s ňou som hral. Ty kokos, to mi... to ma zablisal celého až. Ako mám taký pocit, že to ide lepšie. Už sa to asi rozbehlo. Pozri na tie FPS-ka. What the hell? Much later. WTF? Čo mi stalo s webkamerou? Haló? WTF? Haló? No počkaj, najprv idem do zóny, potom to vyriešim. Ty kokos, ja neviem, či to vidíte, ale tam sú proste také oné červeno, žlto, fialové čáry, aké by mi zhorela kamera. Toto by som si zastavil na pumpe. A niekde by som sa zakempil. Tuto sa zakempím. Dobre, a ideme to vyriešiť. Easy! Som späť, už to funguje. Nejakou záhadou. Vážne, to si uvidel. Mňa zabil zozadu. To je hnusák. A doríti. Nepríjemné, ale nemusel míňať ten shockwave. 100 V-bucksov. Ešte niekto ďalší? To si do mňa robíš srandu? To sú dvaja? Ne, to je jeden, to som si kvetine až pomenul. Chcem ho trafiť? Ja slepý občas. Je to fakt, ja som nevedel ho trafiť. No dobré, máme 2 killy, nech je to trošku akčné. Pori, tento chce dostať snipe. Kam zmizol? To je nejaký slabý toto, ideme po ňom. On ide do nás granátmi? Alebo čo? Bráško, čo ty robíš? Ty do mňa... Akože... No... Nechcel som ho zabiť, ale tak videli ste, ako mne házal ten granát, tak už som nemohol, už sa nič nedalo robiť.
Počkaj. Ty, to... To čo ja tu stalo? Normálne zmizol činžák. Tuto je niekde ten typek, tak poďme ho nájsť. Dobre, je to jasné? O, 5,90. Akože... Akurát som chcel povedať, že ono, prečo to neberem. Doriti. Ja nechcem umrieť na takéhoto chuja. Daj si mi myčka a ideme po ňom, dobro? Už mám 10k zase, takže ďalšia ona. Ak chcete veľmi nejakú zbraň, ktorú by som mal natočiť, tú exotickú, tak napíšte do komentárov. A je veľká šanca, že to spravím. On už zomrel? WTF? A to bola naša bounty? Dobre, mám ho. Ó! On mal tu onu. No počkaj. A čo teraz nemám zobrať? No dobré, prvýkrát neberiem pištolku. Lebo tu je táto snipa. Ale ináč by som vždycky zobral. Pretože pištolka je moja najobľúbenejšia zbraň tejto sezóny. Mne sa s ňou proste dobre hrá. Tam je drop, poďme tam. Toto je môj box. Ty kokos, to mi mohol dať taký laser. Rozkop. Počkaj. Niečo stalo s mojím aimom. Jak to, že ma skoro vždycky trafil? Vôbec nechápem. Ja som ho nevedel trafiť. Fúha, nepríjemné. Bráško, teba už nič nezachráni. Jaj, ten typek si pokazal celú hru. Ty kokos, ja som ho vôbec nevedel trafiť. No ale dostal to snipol dobrú. O, jemu sa čo stalo? Hacker! Jemu to nejako seklo, ale tak sorry bráško, no. No, nice. Ale tak musel som ho zabiť, no. Mohol to byť aj hacker, ktorý levitoval. To si ubral fall, to som normálne. Á, čo mal týpek? Raketomet. Originál. A tu sú rakety. On mal aj tú neviditeľnosť. Bráško, ja mám na tento raketomet jaké šťastie. Toto je ináč veľmi dobrá vec, ak ste nevideli. Počkaj, no to by chcelo snipu, ale do pekla. Ja nemôžem ísť pre tú snipu, ja to už nestíham. On je tam. To už je posledný typek. Do pekla, to nie je on. To nie je dobré. Ja som myslel, že to je ten typek a to je bot. Kurník. On už ide. Dostal, ale ja. Kde je ten typek? Som ho stratil.
musia tu byť akorát tí žoldáci na konci hry. Nehovor mi, že to chce podkopať. On to kope podľa mňa. Aha. Je to tam, je to tam. Chlapci. 9 kilov. Máme to. Kokos. Minule som točil video s exotickými teda zbraniami, vyhral som a teraz točím s performance modom a vyhral som. Ak ešte nemáš odber na tomto kanáli, tak veľká chyba podľa mňa. 100 V-bucksov. Dobre, takže podľa mňa je tento performance mod dosť dobrý. Ja ho asi budem hrať, lebo dobre sa mi s ním hrá. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute. Step up in the party high.